Už si počul o plánovaných zmenách v druhom pilieri? Jeseň môže priniesť do druhého piliera zásadné zmeny, ale ešte nie je isté, ktorá z troch možností bude tá, ktorú si štát zvolí. Všetky tri možnosti ale majú zásadný vplyv na tvoju budúcnosť a na tvoj dôchodok. Prvou možnosťou, a dúfam, že sa to nestane, je otvorenie druhého piliera. Znamenalo by to návrat do štátneho rozpočtu a strata všetkých tvojich nasporených peňazí. Druhým rizikom je zníženie povinného príspevku na 3%. Samozrejme aj to ovplyvní výšku tvojho dôchodku, čiže treba zvoliť iné možnosti investovania, napríklad tretí pilier, ETF fondy alebo iné investovanie. Tretia možnosť, ktorá je na stole, je pozastavenie príspevkov na 12 až 24 mesiacov. Toto už vôbec neznie lákavo a dúfam, že ani táto možnosť sa neprejaví v druhom pilieri. Príď sa s nami poradiť a pomôžeme ti zvoliť tú správnu stratégiu, aby ťa tieto zmeny nezaskočili.